Nazdárny blesк, dneska som pri ďalšom videjku, ľudia, po dlhej dobe a po dlhých šortách. Úspešných. Som sa tu vrátila. Asi neviete, kde som čo. Tam môžete vidieť, to je moja škôlka, do ktorej som chodil 5 rokov, ako každý. Alebo 6. Hej, 6 rokov. Nejak tak, približne. Ja som tu 8 rokov nebol, ľudia. Ja som tu 8 rokov nebol a teraz som tu prišiel, kámo. Všetko si pomínam. Všetko. Dneska si všetko ukážem. Dneska si všetko ukážeme. Dneska si všetko ukážeme. Čo som, aké sme mali zažitky s našou škôlkou, čo je teda tamta. A my môžeme rovno začať. Takže ľudia, toto je moja škôlka. Akože dobre, nevyzeralo úplne takto, hej, bola celá hnedá, hej. Všetko sa tu už renovovalo. Jediné, čo si také pamätám, tu zostalo, sú tieto kruhy, kamo. Tie kruhy cez ne sme skakali, cez hocipe, keď sme šli vonku. Tamto si pamätám, to vtedy, keď to stavali. Tu si presne pamätám, jak to stavali. Všetko si, kamo, pamätám. Všetko úplne. Aj tam, jak sú one, tam sú normálne, že... Ježiš, jak sa to volá? Hej, basketbalové ihrisko, to sme mastili basketbal na mne. Mne veľmi nešiel, ale tak treba sa zapojiť. Aj tam je ihrisko, ale to už potom, tu už ku koncu, ako som tu bol, tak sa to zrobilo, ale najprv bolo iba toto bolo všetko, iba toto tu bolo, iba toto tu, tieto veci, tamtá vec, mimoň tu ešte stále je, kámo, aj tu bol ešte jeden mimoň, tam sme si presne sadili do tých mimoňov tie také obilniny, že čo nám potom vyrastú, sme robili také projekty, kámo, aj tento dom tu zostal v takom istom stave, kámo, si pamätám, to sa tu stávalo. Takže, aby sme boli v obraze, tak ja vám ukážem, že kde sa tá škôlka nachádza. Tá škôlka sa nachádza tu sa nachádza, úplne na kraji Skaroša. A ja by som možno ukázal všetky veci, čo sa dialo. Toto všetko som musel prejsť, tú celú ždaňu. Takto dole som to musel prejsť, nie, toto nie je dole, nie. Takto tu rovno a tu je čaňa. Tu bývam. A ja som prešiel takto tu, dve a tu som teraz, hej. Ja to teraz točím. Tam furt čo hučí, dobre. Tak my ideme ďalej na videjko. Takže, presunuli sme sa hore, tam máte záznam, ako sme šli hore. Taký menší, lebo nestihol som to celé natočiť, lebo tam boli ľudia. A bol tam strmák, takže sa mi nechcelo ísť jedným oným. No, takže tam je tá škôlka, určite ju vidíte, ja vám to priblížim, zoomnem. Tam presne, tam, ako ukazujem. Tam je tá škôlka, pri ktorej sme boli. A tu sme väčšinou času chodili, keď boli nejaké výnimočné dni. Sme chodili zbierať čípky, nejaké bylinky, nejaké kvietky pre našu mamku, tatka a tak ďalej. Väčšinou sme sa šli aj tam prejsť, tak tu po cestičke, ako vidíte, tam. Ale to potom zase späť. Mal som tu krásne detstvo, poviem, že táto škôlka bola super a rád sa tu vždycky vraciam. Takže, fúha. Ježiš, ja som tu tak dlho nebol až. Som úplne šťastný, že som tu, môžem ešte ukázať. Ešte sme chodili, asi neviete, ale tu je taký obrázok. Tu sú také tanky, neviem, kde to sú, ale tu je tu v Skaroši. A je tu krásne. Tam je čaňa, tam je presne čaňa. Tak krásne tu je a veď nebolo to tu až také obývané vtedy, čo som tu ja chodil, ale bolo to super, takže podľa mňa výborné detstvo som tu mal, takže podľa mňa super. Aby nebolo málo, keď bola zima, tak sme mali boby a každý dostal, nie boby, ale lopár, asi viete, čo je lopár, to je toto. Každý dostal lopár a proste sme sa tu lopárovali po tomto proste svahu, sme šli hore, stádiaľ sme šli tak hore, hopa, dole. A tak sme si to striedali a ten, kto nemal, tak chvíľu oddychoval a tí, čo mali, tak sa spúšťali a potom si to tak vymieniali. Toto je šípka. Áno, šípka, proste akože šípky, to sú tie červené bobulky, čo sa dávajú do čaju. Áno, do čaju. Takže, a to... Ďalšia naša zastávka je obecný úrad. Áno, pýtate sa prečo. Aj tu som strávil skoro celé moje detstvo.
No, ešte stále mám detstvo, ale to je fuk. Proste polovicu môjho detstva, čo ma ešte pokračuje, som trávil tu, áno, obecný úrad. Nie, nebol som žiadny kriminálnik ani približne. Bol tu pódium, na ktorom sme ako škôlka vystupovali. Určite tí, čo pozerajú môj kanál a chodili so mnou do škôlky, tak určite vedia, o čo sa jedná. Teraz je to výstavba, takže bohužiaľ sa nepozrieme asi dovnútra. To nevadí, tu je Tesco supermarket a to sa vyplatí. A my ideme ďalej. Ďalšia super vec, aj tu som trávil veľa časť môjho detstva v škôlke. Vždy sme chodili na tento most, počkajte. Tu takedy bývalo viac vody a vždy sme tu prišli, proste takto, sme tu prišli 5 chlapci, 5 dievčat alebo nejak tak. A zobrali sme si loďky, tak sme podržali a pustili. Tí šťastní ľudia, proste im to padlo dobre a plávalo a proste sa prebiehali, ktorá vydrží najdlhšie. Takže my sme si v škôlke spravili akože armádu lodí, hej, každý si ju pokreslil, pomaloval a tak ďalej, proste každé normálne škôlkarské aktivity a sme si ich tu potom chodili púšťať do škôlkov. Takže ideme ďalej. Toto som neznášal, takto sme šli hore tam, stadiaľ. Sme šli takto tu hore a ešte sme pokračovali. To boli najhoršie prechádzky môjho života. Tam sme nikdy nešli a tam som sa to vždycky pozrieť. A inak toho som sa väčšinou času bál. Môžeme ísť asi ďalej a ideme už asi domov, ľudia. Takže ideme. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Dajte like a odber pre ďalšie takéto videjka a pre part 2. A inak dnes taký fun fact, dali sme náš hike speed bol 43 km za hodinu, čiže sme teraz šli zo Skároša do Čane, už sme v Čani. Krásna Čana, ja viem. You die. Takže, čus.